Ožili módou. Na východe Slovenska slávnostne otvorili premiérový ročník podujatia Košice Fashion Week. Bohatý program okorenili organizátori aj dvoma európskymi premiérami. Fanúšikovia mody sa až do nedele môžu tešiť na rôzne fashion party, výstavu modných fotografií, ale najmä sériu modných prehliadok známych aj nádejných modných tvorcov. Predstavením svojich výtvorov ju odštartovali slovenskí dizajnéri. Je to tu geniálne, tie modné kusky, čo tu prevádzali, to boli pekné. Super, každopádne, že sa niečo také začalo diať. Celkovo sa môžu návštevníci podujatia tešiť na 15 modných prehliadok. Program je postavený tak, že samozrejme prezentuje renomované modní návrhářky z Čech a ze Slovenska, ale prezentujeme módní ateliéry vysokých škol, prezentujeme začínající módní návrháře z Košic, kteří jsou zajímaví a kteří mají potenciál. Pre košických tvorcov snaď zviditeľnenie sa, že naozaj sme šikovní, chceme robiť modu. Budú na nás Košičanov proste pozrieť ináč a aj Košice sa stane konečne mestom módy. Európsku premiéru zažívajú na Košickom Fashion Weeku modní návrhári z Ukrajiny. Pre nás to prináša nové nápady, inšpirácie, poznáme nových ľudí, ale i klientov. Ukrajinci ale neprišli prezentovať iba módu, priniesli aj rôzne doplnky. Všetko sú to moje vlastné práce, robené špeciálnou ručnou technikou a rôznymi štýlmi. Ďalším európskym unikátom bude záverečná fashion show Jitky Klet a Beaty Rajskej, spojená s ojedinelou expozíciou francúzskej umelkyne Elis Morin. Tým, že sme sa s autorkou dohodli, že vieme urobiť aj modnú prehliadku medzi jej umeleckým dielom, bude to európska premiéra takýchto rozmerov. Ivan Krišák, Teatri. Toľko dnešné vydanie hlavných správ. Samozrejme, to sa ani zďaleka nekončí. Už